Čau, moje meno je Peťa Druska. Ideme rozmýšľať nad tým, ako spočítať plochu tejto škvrny. Táto škvrna nie je úplne triviálna, pretože sa mi tu síce nerozliala káva, ale som simuloval rozliatie nejakej tekutiny fixkami. Nie je triviálna, pretože tá krivka, ktorá popisuje tú škvrnu okolo, nie je jednoznačne definovateľná jednou jedinou funkciou. Je to niekoľko, netrúfam si odhadnúť koľko, funkcií dokopy pospájaných a preto vyčísliť túto škvrnu úplne presne nie je také jednoduché. My chceme ukázať metódu, ktorá sa dá aplikovať neskôr na funkcie všeobecne. Tak sa zamyslíme nad tým, ako tú škvrnu, teda jej plochu, spočítame. Prvý môj odhad by bolo taký hrubý. Plocha tej škvrny je 1A4. Pretože toto tu, tento papier, je 1A4, na ktorú som to nakreslil samozrejme. A mám v podstate dobrý odhad. 1A4 je znehodnotená, takže plocha škvrny je 1A4. Avšak je to nepresný odhad, lebo tu je strašne veľa bieleho miesta a to biele miesto chceme odignorovať. Takže prvú vec, čo by som spravil, zoberiem nožnice a odstrihnem, pokiaľ možno, poďme bližšie, pokiaľ možno, čo najpresnejšie popri tej štvrne, takýto tvar, obdĺžnik. Plocha škvrny už je menej ako A4, to znamená, môj odhad už je presnejší. Avšak problém je, že tu mám ešte tieto pásy, ktoré škvrne dávajú širokouhlý rozmer, tak odstrihnem aj tie. Takže dáme preč tie pásy. Tak, aby som neodstrihol zo škvrny, pretože by som zaviedol ešte horšiu nepresnosť ako predtým. Takže máme škvrnu, ktorá už zodpovedá skutočnému rozmeru škvrny, aj keď tiež s malou nepresnosťou. Keby som zobral pravítko a odmeral tieto strany, tak by som odhadoval, že to je niečo okolo 100 cm štvorcových. Lenže problém je v tom, že stále je tam nejaké miesto, ktoré zavadzia. Ako spočítame plochu tej škvrny teraz? Už nemôžeme nič odstrihnúť zo strán. Obstrihať to dookola je pomerne zložité. Tak urobíme jednu vec. Čo keby sme urobili takéto dačo? Že roztrihneme tú škvrnu na dve časti takto. Každú časť zrátame zvlášť, ale keď ich spočítame spolu, máme tú pôvodnú plochu. No lenže vec sa má tak, že teraz ja môžem presnejšie obstrihnúť tú škvrnu dookola. Tým sa mi zúži tento prvý pásik s tou škvrnou. A obstrihnem okolo tej škvrny také pásiky aj tu, v tej druhej časti. A čo máme? Máme dva pásiky. Každý z nich má rôznu šírku. To znamená, tá plocha škvrny bude presnejšia, pretože som odstrihol zbytočné pásiky, ktoré tam zavadzali a tým pádom sme skutočnejšie alebo bližšie k skutočnej ploche škvrny. To znamená, šírka krát výška a iná šírka krát tá istá výška, ktorú sme zachovali na oboch pásikoch, lebo sme to strihali na polky. Takže sme bližšie k reálnej hodnote plochy škvrny. Takže toto isté zopakujme na tie jednotlivé časti. Takže túto časť znova restrihneme takto na polky. Máme jednu polku škvrny, ktorej obsah vieme vypočítať tejto menšej časti. A táto časť, čo tu je, tak zrazu tu je zbytočné miesto, ktoré môžeme odstrihnúť. To je tu a tu. Takže plocha tejto
časti už je lepšie vyčísliteľná. Aj keď je tu stále rezerva, ktorú môžeme odstrihnúť, ale už sme bližšie k realite. To isté spravím aj s tým zvyškom, ktorý ostal ešte neroztrihnutý. Veľmi opatrne. Z tejto časti viem odstrihnúť kúsok, takže obsah tohto obdĺžnika viem spočítať. A z tejto časti môžeme odstrihnúť túto časť. Takže, čo máme, je škvrna, teraz to musím poskladať. Máme škvrnu, ktorá nezmenila svoju veľkosť oproti pôvodnej, takže máme ju v tomto tvare. Avšak roztrihal som ju na také pásiky, ktorých zrátaním obsahov viem sa priblížiť k skutočnej ploche tej škvrny. A keby som týmto spôsobom pokračoval ešte ďalej, to znamená roztrihol každú jednu z týchto častí na polky a znova obstrihol tie zvýšky, ktoré tam nemajú byť a pokračoval ďalej a ďalej a ďalej a ďalej až na nekonečne úzke pásiky, tak by som vlastne získal skutočnú plochu škvrny. V podstate by mi to len trochu dlhšie trvalo, pretože nekonečne veľa nekonečne malých alebo úzkých pásikov je pomerne zložité rátať ručne. A na tomto princípe sa matematici v minulosti zamysleli, hlavne Leibniz, Newton a prípadne ešte D'Alembert, že ako spočítať plochu pod krivkou. S tým, že škvrna nie je úplne ideálna krivka na matematické šarády, a plochu pod krivkou počítať je už jednoduchšie. Tak si to poďme ukázať a vyvoďme z toho jeden dôležitý matematický princíp, ktorý ti pomôže chápať integrály. V podstate toto je integrovanie. Rozdeliť nejakú vec na menšie časti, tie menšie časti spočítať a potom tu celé dať dokopy. Takže poďme na to. Keď hovorím o ploche pod krivkou, tak musíme povedať jednu vec, že krivkou v tomto zmysle myslím aj rovnú čiaru, keďže to je krivka, ktorá nemá žiadne zakrivenie všakže. Čiže základom je súradnicová sústava, ktorá je veľmi dôležitý nástroj pri skúmanie týchto záležitostí. A predstavme si teraz krivku, čiaru, ktorá pôjde takto. Povedzme, to je funkcia, ktorá je určená predpisom y rovná sa 1 polovica x. Inak povedané, keď zoberieme bod číslo 1, tak on by sa mal zobraziť na y osi do hodnoty 1 polovica. Keďže jednotku dosadíme za x, a to je 1 krát 1 lomeno 2, čo je 1 polovica. Ešte som zabudol jednu drobnú vec. X, y, to sú naše osy. No a teraz otázkou je, aká plocha sa nachádza, to je trošku hrubé, dajme to menšie, aká plocha sa nachádza pod tou krivkou tu od 0 po 1 pod touto čiarou x krát 1 polovica, respektíve 1 polovica x. Čo je to za plochu? Keby sme boli starí Gréci, samozrejme, aj študenti strednej školy a ktokoľvek, kto sa vyzná v trojuholníkoch, tak vieme, že spočítať obsah trojuholníka tu, obsah tohto trojuholníčka sa rovná vlastne základňa krát výška deleno dvomi. Všakže, či to sa rovná základňa je dlhá 1, výška je dlhá 0,5 alebo 1 polovica, je tam pravý uhol, pretože pracujeme v kartéziánskej súradnicovej sústave a tým pádom plocha toho trojuholníka rovná sa základňa krát výška deleno dvomi, čiže to je 0,5 deleno dvomi a to je, keď to dáme 1 polovica lomeno 2 lomeno 1, to je 1 polovica krát 1 polovica 1 štvrtina alebo 0,25. Čiže taká je plôžka toho trojuholníčka. Žiadna veda, povieš si. To isté by sa mohlo stať, keby sme zobrali, povedzme, nejakú inú čiaru. Xová os, Yová os, tu je 0. A dajme tú čiaru napríklad
takto. To je čiara y rovná sa, čo ja viem, iba x. To znamená, že keď tu bude šestka, ktorá sa zobrazí na tú čiaru, tak z tej čiary sa tá hodnota premietne do bodu 6 na osi y. Keďže za x sme dosadili 6, nič iné sa s tým nestalo. Y je tým pádom 6. No a teraz je otázkou, akú plochu zaberá tento trojuholníček tu, ktorý si tu na takto pekne vyfarbím, lebo samozrejme som si zvolil tenšiu fixku, fixku v úvodzovkách samozrejme. Tak, akú plochu má teraz tento trojuholník? No samozrejme zase povieš, základňa je dlhá 6, výška je dlhá 6, 6 krát 6 je 36, deleno 2 je 18. Ale existuje ešte univerzálnejší prístup, ktorý už ide trošku ďalej za toto a dokáže tie trojuholníčky redukovať aj na čiare, ktorá je krivá. Ktorá je úplne krivá. Ja to zatiaľ ukážem na tejto rovnej čiare celý ten princíp, len si zmažeme to, čo v podstate nám v tejto chvíli netreba, aby nám to tam nezavadzalo. Takže tak. No, dobre. Takže v čom leží princíp? Princíp leží v rozstrihaní toho tvaru na pásiky. Či už vodorovne alebo zvislo, to je úplne jedno. Ja použijem zvislé rozstrihanie. Takže dajme tomu, že tú čiaru rozstriháme na 6 pásikov, keďže 6 je deliteľná 6, tak logicky si zvolím 6, nie 10, aby sa s tým ľahšie pracovalo. Takže ja rozstrihám tú našu plôžku na pásiky, podobne ako tú škvrnu na začiatku. Čiže to bude vyzerať nejako takto. Oni sú rovnako široké. Každý tento pásik dole má rovnakú šírku, čiže šírku 1. Čiže každý z tých pásikov má šírku 1, napríklad tento medzi dvojkou a trojkou. A čo je vo veci? Je, že zoberiem si body, ktoré ležia na tých hraniciach toho pásiku. Každý z tých bodov zobrazím na os y. A vieme, že to budú body 2 a 3 z toho funkčného predpisu. No a celý princíp tkvie v tom, že neviem počítať, povedzme, obsah trojuholníka veľkého, tvárim sa, hej, pre pochopenie toho princípu, v skutočnosti to vieme, že prvá vec, čo spočítame, je obdĺžniček, ktorý leží tu. Čiže spočítame tento obdĺžnik a nedám ho čiarkovanou, dám ho nejakou peknou farbou. Napríklad tento zelený. Len ešte zmenším hrúbku písania. Čiže tento zelený obdĺžnik, spočítam jeho plochu, tak ako s tou škvrnou. Odstrihol som nejakú časť, o ktorú zanedbávam tú plochu. Hej, nejaký omyl, nejakú chybu. Takže plocha tohto obdĺžnička tu je šírka, čo je 1, krát, to je toto, krát výška je 2. Krát 2, čiže plocha je 2. Fajn. Avšak musím nejakým spôsobom tú chybu, ktorú som spravil tým, že som zanedbal tento trojuholníček nad tým obložničkom, korigovať. Tak druhá vec, čo vezmeme, bude iný trojuholníček a zoberiem si nejakú inú farbu, príklad ružovú. A ten ďalší trojuholníček bude, obložniček, bude samozrejme tento väčší. A plocha tohto väčšieho obdĺžnička bude táto ružová alebo fialová, ružová asi skôr, takto. Takže plocha tohto ružového obdĺžnika bude, napíšeme sem hore, šírka je 1, to je toto, krát výška je 3. Čiže plocha je 3. A ešte tam zvýrazníme ten zelený, nech vidíme, že sa prekrývajú. Teraz otázka je, akú plochu má časť pod tou krivkou presne. Hej, keďže máme ružový obdĺžnik 3, zelený obdĺžnik 2, tak aká plocha je v skutočnosti pod tou krivkou tu, táto modrá?
Čiže aká plocha je tu? A keď si uvedomíme jednu vec, tak tento maličký trojuholníček, ktorý máme tu, alebo obložníček rozdelený na dva trojuholníčky, máme tu v podstate tento trojuholník a tento trojuholník. Máme tam niečo ako obdĺžnik, toto, rozdelené diagonálou na presné dve polovice. Inak povedané, my musíme zobrať ich aritmetický priemer. Koho aritmetický priemer? No obdĺžnička tohto, sčítať ich dokopy a podeliť dvomi. Lebo máme tu na ten zvyšok, ktorý tvorí tú chybu. Najskôr sme ignorovali tento trojuholníček a potom sme ho pripočítali. Čiže máme dva malé trojuholníčky, ktoré tam lietajú hore-dole. A my musíme zobrať aritmetický priemer, aby sme získali len jeden. To znamená, jeden trojuholník, druhý trojuholník sčítaný deleno 2 a máme jeden trojuholník. Avšak my to zahrnieme rovno do tých obdĺžnikov. Takže obsah tej modrej plochy, tejto tu, bude deleno dvomi, lebo ideme zobrať aritmetický priemer a prvá hodnota bude 3, to je ten väčší obdĺžnik, a druhá hodnota bude plus 2. Čiže 3 plus 2 je 5 deleno dvomi. Čiže 5 polovíc je obsah toho pásika, čo som zvýraznil modrou farbou, pod tou krivkou. Dobre, ten pásik myslím po tú čiaru už zahrnutú. Čiže to sa rovná, keby sme chceli na desiatine čísla 2,5. No fajn. Týmto spôsobom dokážeme spočítať tento obložník, alebo pásik, tento pásik, tento pásik, tento pásik, tento pásik. Tak ich zrátam. Takže tento pásik tu má plochu 0, lebo máme vlastne tento bod krát vlastne výška, táto šírka krát výška. Výška je 0, čiže máme 0 krát 1, čo je 0. A potom tu máme tento väčší obdĺžnik, čo je 1 krát 1, čo je 1. No a keď urobíme z nich aritmetický priemer 0 plus 1 deleno 2, takže plocha je 1 polovica. Čo sedí, keď to dosadíš do vzorca na počítanie obsahu trojuholníka? Čiže to máme jednu polovicu, ten prvý pásik. Tento druhý pásik tu ideme počítať. Šírka zase je 1, 1 krát výška toho spodného bodu, respektíve tohto obdĺžnička je 1, čiže to je 1. A potom zoberieme ten druhý, dáme radšej žltú farbu, nech to pekne vidíme. Čiže výška tohto obdĺžnička, tohto žltého, je v podstate šírka zase 1 krát výška je 2, čo je 2. A tým pádom plôžka pod tou krivkou, ktorú chceme zrátať, to znamená túto, táto časť, je 2 plus 1 deleno 2, čo sú 3 polovice alebo aj 1,5. Čiže to máme ďalšiu plôžku. 1,5, teda 1 polovica, 3 polovice. Tu sme zistili, že to je 5 polovíc. Skúsme si to zapísať, niečo tam šípim. Čiže máme prvú plôžku 1 polovica plus 3 polovice plus 5 polovíc plus. Koľko sú tieto ďalšie pásiky? Ako majú plochu? Tu vidíme, že v čitateli poskakuje nepárne číslo. Takže moja hypotéza je, že ďalšie plochy budú 7 polovíc, 9 polovíc a 11 polovíc. To už nechám na teba, aby si to vyskúmala alebo vyskúmal. Ale keď to spolu zrátame, mali by sme dostať plochu 6x6 deleno 2, to znamená 18. Takto skúsme. Poďme na to, to sú vlastne polovice a teraz máme 1 plus 3 plus 5 plus 7 plus 9 plus 11, čo je dokopy, toto je dokopy 12, toto je dokopy 12 a toto je dokopy tiež 12. Čiže máme 3x 12 je 36 deleno 2, čo je naozaj 18. Sedí to. Plocha tejto
časti pod krivkou od 0 po 6, krivkou čiarou y rovná sa x, je naozaj 18. Aj týmto spôsobom. No a keď už som spomenul pri tej škvrne integrály, tak toto je v podstate princíp, ako ľudia prišli na integrovanie. Derivovanie, integrovanie, to ide ruka v ruke. Je to základná veta alebo základná časť teórie matematickej analýzy. Ten ich vzťah derivácií a integrálov. A ono sa to zapisuje takto. Máme tu na túto rovnicu. Čiže môžeme napísať takto. Ľuďom sa nechcelo totiž to v histórii písať všetky tieto číselka za sebou. Akože, kto by to písal, hej, keby ich bolo 100. Tak vymysleli niečo takéto, že dobre, dajme to takéto pretiahnuté S-ko. To je akože suma, súčet niečoho. A čoho súčet? Súčet toho predpisu x krát. A čo x krát? No, keby sme urobili takúto vec, že zoberieme túto vzdialenosť tu medzi 5, 6 alebo akýmikoľvek inými dvomi číslami a nazveme, že to je vlastne rozdiel v tom x, nejaké dx. Neviem, či dobre vidno túto fialovú, tak dám radšej ružovú. Toto dx, táto tu vzdialenosť. A my to dx môžeme zmenšovať. Budeme neustále zmenšovať. To znamená, vytvoríme takýto malý odložný pásik, úzky. Prípadne ešte zúžime viac. Stále viac a viac uších pásikov a tá malinká časť, ktorá tu vzniká, stále menšia a menšia, nazveme dx, to je akože rozdiel v tom x od 5 do 6, od 5 do 5,5, od 5 po 5,25, od 5 po 5,1, od 5 po 5,01 a tak ďalej. Hej, asi chápeš princíp. Takže to je veľmi malá hodnota, ktorú násobíme to naše x, tú našu výšku toho pásiku. No a chceme, aby ten integrál šiel od 0 po 6. A to sa rovná. A teraz, čomu sa to rovná? Čomu sa rovná v podstate integrál od 0 po 6? X krát dx. Ľudia to samozrejme skúmali z rôznych pohľadov. Pomocou derivácií, pomocou limit. Nejdeme si ukazovať všetky detaily. Predpokladajme, že tieto veci samozrejme poznáme. Je to x na druhu lomeno 2. A ten zápis sa robí takto, že v podstate od 0 po 6. Čo to znamená? Že zoberieme túto 6, dosadíme ju za x, zoberieme túto 0, dosadíme ju za x a navzájom odčítame tie hodnoty. To, ako k tomuto ľudia prišli, si necháme na inokedy. To sa rovná 6 na druhu lomeno 2 minus 0 na druhu lomeno 2. 6 na druhu je 36 deleno 2 a 0 deleno 0, hocičo je 0. Čiže 36 deleno 2 je naozaj 18. Čiže tento princíp integrovania sa ukrýva v tomto rozsekávaní plochy krivky na malé úzke pásiky a ich spoločné sčítanie. Čiže malý spoločný pásik je toto, toto je súčet od 0 po 6 tých malinkých, nekonečne veľa úzkých pásikov. Týmto spôsobom, čiže tie pásiky sme získali priemerovaním dvoch obdĺžničkov medzi sebou. Poďme to skúsiť aplikovať na niečo zložitejšie. Toto bolo trochu jednoduchšie. Poďme si teraz ukázať, urobme si samozrejme súrednicovú sústavu, x-ová os, y-ová os a dám ju trošku kratšiu. Dám x-ovú súrednicovú os trošku kratšiu. Tak, a ukážeme si teraz tento princíp integrovania, ako vynikajúco funguje na krivke, ktorá je nazvaná x na druhu. X na druhu, čo je časť paraboly. A ideme počítať plochu od 0 po 1. Čiže budeme mať v podstate túto časť. Dáme si ju žltou. Túto časť, túto plochu ideme spočítať.
No a skúsime tú plochu rozdeliť na 10 častí. Čiže budeme mať, tu je 0,5 a potom budeme mať 0,1, 0,2, 0,3, 0,4. No, nie je to úplne presné, skúsim ešte raz. 1, 2, 3, 4. Tak, 0,6, 0,7, 0,8, 0,9 a 1. Hej. Čiže ja skúsim tam dať tie číselka trošku menšou, aby sme ich tam videli. Aby sme predsa len mali nejaký vizuálny kontakt s našim grafom a súradnicovou sústavou. Tak, dobre. A teraz celá finta spočíva v tom, že ideme si zase rozstrihať túto krivku na obdĺžničky týmto spôsobom a budeme tie obdĺžničky, respektíve pásiky, oni tie obdĺžničky tam budú vznikať, budeme tie pásiky analyzovať a zapíšeme si jednotlivé plochy zvlášť. Takže dajme si sem, povedzme, takúto farbu, to budú dolné obdĺžničky. Čo myslím tým dolné obdĺžničky? Zoberme si napríklad hodnotu 0,4 až 0,5. Hej? To je akože príklad a potom si to rozpíšeme pre všetky jednotlivé časti. Takže ten obdĺžnik, ktorý chcem urobiť, ide po tento bod sem, od toho bodu sem a sem takto. Hej? Čiže tento obdĺžnik ma zaujíma. Nazveme ho dolný odhad plochy pod tou krivkou. A týchto dolných odhadov urobíme niekoľko takto, potom aj pre hodnotu 0,2, potom aj pre hodnotu 0,1, aj pre hodnotu 0. Dolný odhad je v podstate 0. Poďme ďalej, pre hodnotu 0,5 to bude tento obdĺžniček, zvýraznime si ho. Pre hodnotu 0,6 to bude tento obdĺžniček, zvýraznime si ho. Pre 0,7 to bude tento obdĺžniček, zvýrazníme si ho. Ono je to niekedy trochu otrávne robiť toto, ale ver tomu, že to má zmysel. Hodnota 0,8, pretože matematika nie je o rýchlosti, ale o hlbokom uvažovaní. Ja teda strašne hlboko uvažujem o 0,9 a zvýrazním to. V podstate integrovanie je taká školkárska činnosť, vyfarbovanie si omalovánok. No, takže čo teraz? Máme vlastne takzvané dolné odhady. Tak, dolné odhady. A teraz čo urobíme je, že tie naše dolné odhady si zapíšeme tu. Ideme si zapísať výpočty jednotlivých obsahov. Takže dolný odhad, toto bude číslo 1, 2, 3, očíslujem si tie stĺpiky samozrejme, aby som sa na ne vedel odvolávať. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mám 10 stĺpikov. Takže dolné odhady, prvý stĺpik číslo 1 bude šírka 0 krát, teda šírka je 1, ale výška je 0 krát šírka 1, s tým, že 0 musím dosadiť do nášho funkčného predpisu, čo je x na druhú, čiže 0 na druhú krát 1, to sa rovná 0. Ďalšia hodnota je 0,1, musím to dať na druhú, 0,1 to celé na druhú, pretože som sa dostal do tohto bodu, a krát šírka toho stĺpika, krát 1. To sa rovná nejakej konkrétnej hodnote, čiže 0,01, ak ma pamäť neklame. Kalkulačku tu momentálne nemám. Ďalší stĺpik je 0,2 na druhú krát 1, čiže máme 0,2 na druhú krát 1. Ja potom tie výsledky dopíšem, keď si to prerátam na kalkulačke. Ďalší stĺpik je 0,3 na druhú krát 1. Ďalší stĺpik 0,4, to je vlastne výška toho stĺpiku, ale musím dať na druhú, pretože sa chcem dostať až na tú krivku. Takže 0,4 na druhú krát šírka je 1. Ďalší, budem takto pokračovať bez toho, aby som ukazoval, kde na grafe sme. Myslím si, že to veľmi rýchlo odhalíš. Čiže takto.
0,9, ešte na druhú krát 1 a to je všetko. Máme 10 hodnôt, s tým, že prvá je 0, potom 0,01 a tak ďalej. A ja som si medzi tým vypočítal jednotlivé hodnoty s tým, že takže oprava. Musím sa tak trochu vrátiť a opraviť jednu vec, lebo som si uvedomil, že šírka jednotlivých slepíkov nie je 1, ako sme mali pri tom prvom príklade, ale šírka jednotlivých slepíkov je 0,1. Takže musíme opraviť tieto hodnoty. Sa ospravedlňujem, ak si to samozrejme písal alebo písal. Ja chcem len ukázať, že aj omily sú súčasťou matematického uvažovania. Čiže tu je krát 0,1 všade. Takže v zásade budeme mať veľmi zaujímavý vzor výsledkov. Prvý je 0, druhý je 0,01 tisícina, ďalšie budú 4 tisíciny, ďalšie bude 9 tisícin, ďalšie už bude 16 tisícin, zväčšujeme sa v podstate s tými mocninami, 4 na druhú, 5 na druhú a tak ďalej, čiže vidíš tam pekný vzor toho, ako sa to správa. Čiže ja tie výsledky takto zapíšem. Tak, čiže máme obsah jednotlivých tých dolných odhadov, tých obdĺžničkov, ktoré som tu robil tou terkysovou farbou. Fajn, poďme urobiť teraz horné odhady. Vezmeme si príklad rúžovú. Takže prvý interval, respektíve prvý pásik, obdĺžniček bude, pôjde potiaľto, ale bude to ten horný, ten nad tým, dobre? Čiže bude to tento. Druhý obdĺžnik bude tento, ďalší obdĺžniček bude tento, pôjde po tento bod, čiže si ho vyšrafujeme. Ďalší obdĺžniček bude tento, s tým horným odhadom, ďalší bude tento obdĺžnik, ďalší bude tento obdĺžnik, vyšrafujeme. Ďalší bude tento obdĺžnik. Ďalší bude tento, ja som tu zabudol jednu čiaru. Čiže tento obdĺžnik je ďalší, ktorý nás zaujíma. Ďalší obdĺžnik bude tento, už sú celkom vysoké. Vyšrafujeme. A ďalší posledný obdĺžnik bude tento. Takto. A ten vyšrafujeme. To nazveme hornými odhadmi. Napíšme to niekde sem vedľa. Horné odhady. A tie horné odhady ideme počítať. Ten obdĺžnik číslo 1, zase si ho číslujeme rúžovou farbou a nesmiem sa pomýliť, že každý má šírku 1, každý má šírku 0,1. Takže poďme na to. Zase výška. Výška tohto prvého tu je hodnota 0,1 na druhú, pretože sa musíme dostať na tú čiaru, na ten presný bod, ktorý sa na tej krivke nachádza a vypočítať s tou šírkou tento obdĺžniček. Takže prvý bude 0,1 na druhú krát šírka je 0,1, čiže to je 0,001 a to je, keď si všimneš, to je táto tu hodnota. Čiže ďalší obdĺžnik číslo 2 bude 0,2 na druhú krát 0,1, čo je zase 0,004. To je táto hodnota. Ďalší bude 0,3 na druhú krát 0,1, to je 0,009. Posledný obdĺžnik má výšku 1 na druhú krát 0,1. Čiže popíšeme tam teraz tie výsledky. 0,036, 0,049, 0,064, 0,081 a toto bude 1 na druhú, 1 krát 0,1, 0,1. Tak, máme dolné aj horné odhady. Čo je teraz vo veci, je urobiť súčet horných odhadov spolu, dolných odhadov spolu. Takto správme. Súčet dolných odhadov je
0,285. To je súčet dolných odhadov a horných odhadov bude v podstate to isté tu. To je 0,285, pretože to je úplne to isté ako toto celé, s tým, že nulu môžem kľudne ignorovať. Takže toto tu je, keď si to trošku zvýrazníme, že táto posledná dolná hranica, alebo ten dolný odhad ide do predposlednej dolnej hranice horných odhadov. A plus ešte navyše máme 0,1, čiže dáme plus 0,1, čo dáva spolu súčet 0,385. Tak. A teraz suma, ktorá vyjadruje plochu pod krivkou od 0 po 1, by mal byť súčet týchto dvoch hodnôt podelený dvomi. Tak to poďme spraviť. Sčítajme tie hodnoty a podelme dvomi. Takže to sa bude rovnať 0,67 deleno dvomi sa rovná 0,335. To je plocha pod tou krivkou, ale s relatívne malou chybou, pretože tá malá chyba sa nachádza v tej 5-ke na 3. 10. mieste, čo pre bežné potreby úplne stačí. Avšak asi by nestačilo, keby si chcela alebo chcel trafiť Mars raketou s ľuďmi. Samozrejme s hladkým pristátim. Takže poďme to teraz ukázať, ako sa takéto niečo počíta pomocou integrálov, na ktoré ľudia pred nami prišli a my to už chceme len aplikovať. Integrovanie znamená, že ako som spomínal pred chvíľkou, tento úzučký pásik budem zmenšovať stále do nekonečna. Veľmi malú hodnotu tam bude mať a tú veľmi malú hodnotu, ktorá zodpovedá šírke tých pásikov, dajme to tenšie, nazveme dx, čiže nejaký rozdiel v tej xovej hodnote, ktorá sa pohybuje týmto smerom. Hej? Čiže to x okolko sa posunie o veľmi malé dx. V našom prípade to dx je 0,1. Ale v prípade integrovania sa tvárime, že sa to blíži nule, ale nie je to nula. Takže ako to zapísať? Zapisuje sa to takto, že chcem zapísať nekonečne veľa týchto súčtov, čo sa mi nechce samozrejme, tak si vymyslím nejaký symbol. Nevymyslím ho, ja ten už vymysleli pred nami, ja ho idem už len použiť. Takže to je symbol integrálu. Funkčný predpis je x na druhú, čiže idem zobrať x na druhú krát to malé dx. Toto x na druhú, to sú vlastne naše tieto hodnoty 0,3 na druhú krát to malé dx. Hej? Len s tým, že to vyjadrím nejak všeobecne. Avšak chcem ešte to spočítať od 0 po jednotku. Takže takto sa to zapíše a bude sa to rovnať takzvanej primitívnej funkcii, ktorú potom samozrejme spočítame a odčítame a urobíme nejaké tie výpočtové veci s ňou. A tá primitívna funkcia, ono, ako na to ľudia prišli, že práve to, integrál tohto tu je niečo, čo napíšem teraz sem, a síce x na tretiu lomeno tromí a zapíšem to takto od hranic 0 až po hranicu 1. Ono na to prišli opačne, že keď sa derivuje táto tu funkcia primitívna, tak získame túto vec, čo nazývame derivácia tejto funkcie. Naopak integrál je toto tejto funkcie. Hej, ono, treba sa v tom trošku zorientovať, avšak prišlo sa na to opačným smerom. Nie týmto celkom, ale týmto. A potom to aplikujeme aj opačne. Hej? No, ale to je taká malá vsúka o integráloch a deriváciách. Budeme rozprávať trochu podrobnejšie inokedy. Takže toto sa rovná horná hranica, horné odhady dosadíme do x, dolné odhady tiež dosadíme do x a budeme mať, to sa rovná, trojka je v menovateli a horný odhad bude jednotka na tretiu, to celé mínus zlomok, zase budeme mať v menovateli trojku a dolný odhad 0 na tretiu. Čiže to sa rovná 1 na tretiu je 1 lomeno 3 minus 0 deleno hoci, čo je 0. Čiže to je 1 tretina, čo je na desatine čísla po zaokrúhlení 0,33. A to nie je zlé, to nie je úplne že zlé, keď si všimneš, že
len rozsekaním tej krivky alebo tej plochy pod krivkou na 10 stĺpikov nám dá relatívne presný odhad tej plochy. S tým, že integrovanie je už mimoriadne presné a naozaj dáva presný výsledok 1/3, čo je fajn. Čiže toto, čo som teraz ukázal a čo si mal možnosť vidieť, je presne princíp integrovania, ktorý sme si nepopísali do hĺbky, prečo ten vzorec je taký, aký je a tak ďalej a tak ďalej. Budeme sa tomu venovať dakedy inokedy. Len som ti chcel ukázať princíp, ako pochopiť integrovanie a veci s tým súvisiace. A máme to. Zdá sa, že to bolo trošku dlhšie, ako by si možno chcela alebo chcel, ale matematika je už raz taká. Tie príbehy matematické nejaký čas trvajú, aby si ich mohla alebo mohol dostať do hlavy a pochopiť. Ale verím, že ti to ozrejmilo zase nejakú problematiku. Ak áno, napíš mi prosím ťa komentár. Daj like, zdieľaj to medzi svojich kamošov, spolužiakov, prípadne si to pustíte na hodine. No a v tejto chvíli je to už odo mňa všetko. Takže maj absolútne matematický deň. Čau.